Cez víkend sa odohralo 7. kolo Farmagroup Extraligy vo Vodnom Pole. Domáci modridraci privítali atraktívneho súpera KVP Nováky, ktorým podľahli 9-16. Košičania v bielých čiapočkách už v druhej minúte inkasovali gól po vylúčení Bibena. Ho vsietil Nováčan Martanovič. Minútu na to už bolo 0-2 zásluhou Petra Nižného, no Dili v 5. minúte znížil na 1-2. V zápäti po 20 sekundách opäť dvojgólová strata na 1-3. Draci v prvej štvrtine dotiahli na remízový stav 3-3, čo bol slušný úvod do ďalších bojov. V druhej štvrtine sa tréner Bačo rozhodol k odvážnemu striedaniu brankára Baloga. Nahradil Kaľavský s číslom 13. Hneď v úvode v priebehu 40 sekúnd sme prvýkrát viedli 4-3 zásluhou Kašpereka. No od tohto momentu to išlo dole vodou. V druhej štvrtine sme prehrali 1-6, čo bolo frustrujúce. Opäť sa nám vypomstilo, máme veľmi úzky kader. Traja hráči nám opäť chýbali, ktorí môžu hrávať. A so supermi z prvej štvorky ťažko vládzame potom držať to 7-8 hráči celý zápas. Herná preváha hostí bola citeľná, množstvo chýb na našej strane a fauly spôsobovali krč v hernej pohode. Výsledok tretej časti hry bol vizitkou predvedenej hry. Do záverečnej štvrtiny sa do bránky Drakov vrátil Tomáš Balog, ktorý sa svojou mierou pričinil o remízový stav v poslednej časti zápasu. Takto vlastne bola posledná štvrtina, bolo už rozhodnuté. Nechceli sme, aby ešte dostával ešte viac gólov Peťo Kaľavský, takže sme poslali druhého brankára. To len také taktické striedanie, myslím, že nebolo tam, že bola nejaká nespokojnosť, aj keď dostal pár takých lacnejších golov, ale ako celkovo nebol, že nespokojné. Aby si zachytali obidvaja brankári. Najlepšími strelcami stretnutia bol domáci Dili s 3 a Peter Nižný z Novák 4 gólmi. Chvála Bohu, teraz máme prestávku ďalší týždeň, takže si môžeme oddychnúť a najbližšie nás čakajú Topolčany doma. Ten zápas musíme vyhrať, to je naše povinné víťazstvo a čakám ešte jeden ťažký zápas do konca roka, to s Bratislavou vonku, tak uvidíme, akom zložení vycestujeme a aký to bude zápas, to už sa rozhodne potom. Aký je zdravotný stav družstva? Zdravotný stav je celkom fajn, máme kapitán je momentálne mimo, jeden hráč bol vyfaulovaný a akurát jeden bol na marotke s teplotami, ale v podstate to je náš celý kader, ktorý máme, čiže nikto nie je dlhodobo chorý. Michal Savko, Televízia Naša.